Sú verejné priestranstvá, na ktoré nie je pekný pohľad. Špina, odpad a neporiadok je tiež obrazom doby. Nie všetko je však pozostatok činnosti bezdomovcov. Na opustenej bratislavskej železničnej stanici Filiálka sa zišli brigádnici, ktorých by tu asi nikto nečakal. Dnešná akcia sa koná v rámci Dňa zeme a s pánom starostom sme sa teda dohodli, že urobíme nejakú dobrovoľnícku činnosť pre našu Bratislavu a pre našu mestskú časť. Takže sme poprosili ľudí zo zátišia. Sú to ľudia bezdomová, ktorí nemajú vlastné obydlie, nemajú stravu, nemajú jedlo a napriek tomu boli ochotní prísť v počte 30 ľudí z jednej skupiny geta, aby prišli sem a pomohli tejto mestskej časti. Filiálka je jedno z tých území, ktoré je pravidelne zanesené špinou, odpadkami a sú tu pravidelne skupiny ľudí bezdomova. Takže snažíme sa spolu s železnicami aspoň raz za rok spraviť takú väčšiu akciu, aby sme okolie vyčistili, upratali, s tým, že máme ambíciu aspoň na mestskom pozemku urobiť malý parčík a prípadne vybudovať knižnicu. Preto aj pre nás toto územie atraktívne a zaujímavé a je škoda, že vyzerá ako vyzerá. Je tu veľmi veľa špiny, veľmi veľa nánosov, veľmi veľa skládok priamo od občanov, ktorí tu bývajú, veľmi veľa kancelárskeho nábytku. Som veľmi prekvapená, čo všetko ľudia dokážu vynášať, takže není to len nanesená skládka bezdomovcami. Mestská časť Bratislava Nové Mesto sa snaží s bezdomovcami spolupracovať. Starajú sa u nás s tým, že nám nosia obličenie, jedlo. Proste a úplne, keď máme problémy s úradmi alebo niečo, tak dokážu nám naviesť proste, keď niečo nevieme vybaviť alebo tak. Špecifikum tejto akcie je to, že tu sú predovšetkým ľudia bezdomova, s ktorými pracujeme a ktorí tu čistia, upratujú a riešia, aby to tu vyzeralo normálne. No, my sme sa všetci rozhodli. Všetci sme sa rozhodli z dobrej vôly. Z našej dobrej vôly. No, pretože sme tu celý kolektív, tak sme sa rozhodli všetci, že prídeme. Ja by som chcela poprosiť aj občanov v rámci tejto mestskej časti, aby nestáli tak veľmi proti týmto ľuďom bezdomova, pretože ako sa mi vidia, som veľmi rada, som aj sama prekvapená, ako sú schopní sa mobilizovať a pracovať v prospech dobrej veci a preto ich chcem poprosiť, aby to správanie voči ním bolo tak odtabuizované aj týmto počinom, a aby aj videli, že dokážu aj oni pracovať v prospech dobrej veci a naozaj dnes nedostanú za to žiadne peniaze. Dnešná akcia ukázala, že ani bezdomovcov netreba hádzať do jedného vreca. V našom záujme je to, čo myslím, že je v záujme všetkých, aby bolo územie čisté, bezpečné, podľa možností zelené a aspoň dočasne ho mohli ľudia využívať. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.